Sviatočne vyzdobené mesto a množstvo sprievodných podujatí, ktoré dotvárali vianočnú atmosféru v Snine. My sme sa s kamerou boli pozrieť na jednom z nich, v kaštieli, kde zleteli anieli. Stáva sa už tradíciou, že v kaštieli stále robíme pred Vianocami také edukačné podujatia. Teraz sme si povedali, že nech sa pozlietávajú do týchto krásnych priestorov anieli, takže sme vymysleli koncept Anieli zleteli, kde nám školy vlastne posielali jednotlivé triedy alebo samostatné školy veľkých anielov. V priebehu niekoľkých týždňov školské zariadenia v meste vytvárali svojich vlastných anielov, aby ním zaplnili vstupné priestory historického kaštieľa. Deti boli také veľmi žhavé do toho, pretože naozaj počas tej hodiny, kedy sa to vyrábalo, to boli dve vyučovacie hodiny, sa ani nejedlo, ani nepilo. Myslím, že ich to tak celkom aj stmelilo dohromady pri tej práci. Vedeli tímovo spolupracovať, dohodnúť sa, že čo vlastne na tej práci má byť urobené, aby to naozaj vyzeralo ako taký jeden celkom sympatický, pekný celok. Deti to vnímali veľmi pozitívne, pretože aniela sme v podstate robili len takých maličkých, ktorých si robili v materskej škole, ale takého väčšieho, ktorý naozaj sa bude na nich pozerať, možno aj z toho vianočného neba, tak takého ešte nerobili a boli veľmi šťastné a veľmi radi sa zúčastnili tejto prípravy. Rôzne materiály a výtvarné techniky sa podpísali po 20 anielských bytostí. Najväčšia z nich má takmer 2 metre. Záverom sme si urobili taký anielský deň spoločný, kde prišli tie deti a ešte budú chodiť. A kde budeme hovoriť trošku o anieloch, trochu o duchovnosti a hlavne o tichu, aby sa deti naučili skľudniť a trošku sa započúvali do zborového spevu. Preto ten anielský spev sa tu takto niesol. Spev anielov v podaní kievského chóru malí škôlkári počúvali so zatajeným dychom. Bola som zvedavá, ako deti budú vnímať túto hudbu. Bola som milo prekvapená, ako niektoré deti to prežívali. Čiže tá hudba má skutočne, alebo ľudský spev, keď je dobrý, tak má veľmi, veľmi silné posolstvo. Počas programu si zaspievali aj deti. Kaštieľom sa ozývala spoločná pieseň. Rozprávanie o anieloch všetkých zaujalo. To je taká bytosť, čo nás chráni. Má biele vlasy a kučeravé a má na hlave taký jak veniec a také biele šaty má. Mali účastníci dostali nielen sladkosti, ale aj zaujímavú palicu na zlých čertov v prípade, že by nejaký zablúdil do ich škôlky. Do kaštieľa mali v tomto čase čerti vstup prísne zakázaný. Škôlkárom a ich pani učiteľkám sa milé podujatie veľmi páčilo. Sme dostali sladkosti aj spievali sme tu. Sme robili aj anielika a sa mi to páčilo. Aj to bola pekná výzdoba. Veľmi pekná aktivita od nášho snického kaštieľa. Veľmi radi sme sa zapojili, pretože téma anielov je nám teraz veľmi blízka pred Vianocami a detičky sa na túto akciu veľmi tešili. My sme sa tešili a si myslím, že náš anielik sa nám veľmi podaril a že nám prinesie šťastie do ďalšieho roka. Ja si myslím, že to bolo veľmi pekné pre deti. Oboznámili sa tu nielen s anielikmi, ako asi vyzerajú, ale ako ich počuli. Naučili sa piesničku, takže veľmi pekné to bolo. V priebehu decembrových dní pracovníci kaštieľa s pripraveným programom vítali ďalších malých návštevníkov z miestnych škôl a škôlok. Zo Sniny Iveta Buradová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.